New City Katechismus so zamysleniami. Staré a nové poklady pravdy pre 21. storočie. Zostavil Co Colin Hansen. Preklad Martina Tomašovičová. Vydalo Porta Libri. Načítal Filip Pangrác. Otázka číslo 3. Koľko osôb je v Bohu? Odpoveď. V jedinom pravom a živom Bohu sú tri osoby. Otec, syn a duch svetý sú jednej podstaty a sú si rovní v moci i sláve. 2. Korintianom 13:13 .13. Milosť pána Ježiša Krista, božia láska a spoločenstvo svätého ducha nech je so všetkými vami. Komentár. Richard Baxter. Je nutné, aby sme verili veľkému tajomstvu požehnanej trojice, teda Otca, Syna a Ducha Svetého, ako jedného Boha a nevenovali sa len väčšnému tajomstvu jeho nepreskúmateľnej trojedinej existencie, ale najmä spoznali tri rôzne podoby Boha podľa jeho diela na človeku. Náš tvorca a Boh prírody, náš spasiteľ a Boh vládnúcej a zmierujúcej milosti a posvetiteľ, ktorý nám pomáha a zdokonaluje nás do slávy. Je nutné, aby sme verili, že Boh je jeden, večný, celistvý duch a pritom je stále Otec, Syn a Duch Svety. Ako sa dá dokázať, že Duch Svety je skutočne Boh? Musíme byť pokrstení do viery v Neho, Otca i Syna. On v nás bude konať dielo, ktoré je vlastné Bohu. Duch Svety v písme oplýva Božími vlastnosťami. Kevin de Young. Učenie o trojici je najdôležitejším kresťanským učením, nad ktorým sa väčšina ľudí nikdy nezamyslí. Pre našu vieru je kľúčové a aj napriek tomu ho mnohí kresťania vnímajú len ako metúci matematický príklad. Ak sme aj schopní pochopiť, čo trojica znamená, nezdá sa, že by nám to prevratne menilo život alebo výrazne s nami rezonovalo. Určite už viete, že slovo trojica sa neobjavuje nikde v Biblii. Dobre však vystihuje viacero biblických právd. Pointa učenia o trojici v skutočnosti spočíva v siedmých výrokoch. Boh je len jeden. Otec je Boh. Syn je Boh. Duch Svetý je Boh. Otec nie je syn. Syn nie je duch. Duch nie je otec. Ak ste pochopili týchto sedem výrokov, zvládli ste učenie o trojici. Teda, čo to znamená, keď hovoríme, že Boh je len jeden a zároveň sú traja? Kresťania sú monoteisti. Neveríme vo viacerých bohov ani v celý panteón bohov, ale len v jedného boha, ktorý sa prejavuje a existuje v troch osobách. Jazyk týkajúci sa osôb je veľmi dôležitý. Aj ranná cirkev Musela hľadať vhodný jazyk. Slovo osoba pekne vystihuje charakter troch členov trojice a zároveň aj ich vzájomný vzťah. Otec, syn a duch svätý existujú ako jedna podstata a aj napriek tomu sa líšia. Jeden nie je ako druhý. No zároveň sú si rovní v postavení, v sláve aj majestátnosti. Ježiš vysiela učeníkov krstiť v mene Otca, Syna i Ducha Svetého a rovnako je učením o Trojici predkané i celé písmo. Ľudia sú ešte zmetenejší z toho, prečo na tom vlastne záleží. Dobre, rozumiem, traja v jednom a jeden v troch. Čo to reálne mení v mojom kresťanskom živote? Keď už hovoríme o Trojici, toto učenie podľa mňa pre nás znamená tri dôležité veci. Poprvé, trojica nám pomáha rozumieť tomu, ako môže v rozdielnosti existovať jednota. V dnešnom svete je to jedna z najpálčivejších otázok. Niektorí sa sústredia takmer výlučne na rozdielnosť a na to, čím sa ľudia líšia. Nevidia nič spoločné. Iní bojujú za úplnú jednotvárnosť v zmýšľaní, vo vláde i v prejavoch. Sveta Trojica nám však ponúka obraz, o hlbokej, skutočnej a organickej jednote v rozdielnosti pri pohľade na to, ako sa zjednotený Otec, Syn aj Duch Svetý podielajú na našej spáse. Otec povoláva, Syn dokonal a Duch aplikuje. Boha stretávame ako plnohodnotného Boha v Otcovi, Synovi a v Duchu Svetom. Ich väčšie dielo však nie je ani vzájomne zameniteľné, ani nadbytočné. Po druhé, v trojedinom Bohu je obsiahnutá väčšnosť lásky. Ak by sme mali Boha, ktorý nie je v troch osobách, musel by stvoriť inú bytosť, ktorú by mohol milovať a ktorá bude vyjadrením jeho lásky. Otec, syn a duch svetý odjak živa existujú vo vzájomnom vzťahu lásky. Láska teda nie je stvorený koncept. Boh nemusel vystúpiť mimo seba, aby mohol milovať. Láska je večná mať trojediného Boha znamená mať v plnosti Boha, ktorý je láska. Po tretie a napokon najdôležitejšie učenie o trojici je pre kresťana kľúčové, pretože na svete nie je nič dôležitejšie, než poznať Boha. Ak jeden Boh existuje v troch osobách, ako Otec, Syn a Duch Svetý, a my sme krstení do jeho trojediného mena, že ten kresťan, by tieto trinitárne skutočnosti nemal ignorovať. Na trojici napokon jednoducho záleží preto, lebo záleží na Bohu. Modlitba Otec, syn a duch, ste mimo nášho porozumenia. Ďakujeme, že nás pozývate do svojej lásky. Lásky, ktorá existovala v troch dokonalých osobách ešte pred založením sveta. Amen. Tento katechizmus bol načítaný so súhlasom vydavateľstva Porta Libri. Katechizmus spolu s desiatkami iných kresťanských titulov si môžete zakúpiť na stránke www.porta.sk. Ďakujeme za vypočutie tohto diela.